pytliakoch a spravodlivosti. Boli u nás traja pytliaci. Fasulák, Kondrát, Murín. Zabili v páskom lese jelenia. Vzácny, nasadený, trojročný, trofejný. Drahý, chránený. Kto by nezajasal? Ukáž mi si môj takého pytliaka. To nie je pytliak, ale zabijak. Idiot. Fasulák, Kondrát a Murín usúdili, že ich jelen je ojedinelý polovnický úspech. Zasná chvíľa, treba ju zapiť. Fľašu borovičky mali po ruke. Posadali si na telo mŕtvého zvieratia a zapíjali. Boli pritom hluční a neopatrní. Uvideli ich polesný Anton Kišfaluši. Bez rozmýšľania splnil svoju povinnosť. Pytliakov udal žandárom tak rýchlo, že ich prichytili ešte pri čine. Ani fľašu nedopili. Meso im zobrali i postavili Fasuláka, Kondráta a Murína pred súd. Mládenci. Všetci traja nemali dohromady ani 60.